Koncom každého kalendárneho roka ľudia zvyknú bilancovať ten, ktorý predchádzajúci rok. Naše občianske združenie za demokraciu a právny štát, ktoré sa venuje témam právneho štátu, demokracie a najmä negatívnym javom v trestných konaniach, prispelo svojou troškou k celospoločenskej diskusii o rôznych otázkach trestných konaní. Naše videá, články, statusy majú vysokú sledovanosť. Naše odborné články na portáli Právne listy, respektíve v iných médiách, majú relatívne vysokú sledovanosť aj medzi odbornou právnou obcou, medzi sudcami, prokurátormi a advokátmi. Za toto všetko, okrem iného, vďačíme aj vám, milí naši sledovatelia. Okrem iného nie len za to, že nás sledujete a prispievate svojimi príspevkami, ale taktiež vám chcem poďakovať aj za finančnú podporu, bez ktorej by nebolo možné toto všetko robiť, pretože ako občianske združenie sme závislí na príspevku od vás všetkých. Veľmi pekne vám za to ďakujem. Záverom každého roka si každý dáva taktiež rôzne predsavzatia. Naším predsavzatím je pokračovať v tejto činnosti a zase tou našou troškou prispievať k tomu, aby demokracia a právny štát neboli iba prázdnymi pojmami. Aby tie negatívne javy, na ktoré poukazujeme, vymizli z našich trestných konaní, aby sa nestalo, že práve možno vy, ktorí pozeráte naše toto video, ste sa stretli s takýmito javmi. Okrem iného by som vám chcel poprať niečo do nového roku. Prajem vám všetkým spravodlivý nový rok. Ďakujem za pozornosť.